Čaute, s vami je Fity a dneska sme tu v nejakej hre. Nekúkal som sa, čo to je. Takže uvidíme, ja idem sem. Poďme sami. Je to jedno už. Predtým, čo som hrával hry, tak som musel byť s niekým. Tentokrát mi to je jedno. To je môj barák. To som ja. Tak toto je asi môj barák. Dedo, čo je? Pochopil som. Aj, tak nejdem umývať. Čo idem robiť? Som videl, že ideme nejako umývať. To je jak? Dobre, zbieravé. Čo chce kúkťak? Tam budem vyčistiť celý barák. Ale že to je môj barák. Takže to nečistíme. Bereme veci. Toto som čakal lepšie túto hru. Poriadne baterku, nech mi nejde batéria. A kde je ten nulko, čo ma chcel zastaviť? Mňam. Hodiny, to môže byť, aby nevedel čas. Počkaj. Dobre. Tu je iná podlaha. Ja som tejto hry asi nepochopil. Počkať. Jak sa to tu robí? Ja nepochopil. Jak sa to robí? Jaj. Ja som tomu pochopil. Aha. To som pochopil. Toto je veľký dom. Bože, to je čo? Čo je to? No, a čo? Toto proste zrobím. Idem radšej čistiť. Ale pekný barák. Akože, tak by som aj ja chcel. Všetko editujem. Odpustíme vyčistiť stenu. Hej, je. Detko, polepetko, to... A jak sa to bere? Prečo to bere? No. Ja toto ukážem. Ideme za týmto. Kde? To bude tuka. Ale dobre, to sa rozháďame. Neviem, koľko to tu. Yes. Budeme mať kámoša. Kde je kámoš? Kde budeme nejakého kámoša, či čo?
Ak chcete, tak natočíme pokračovanie z Robloxu za 20 odberov. A prepáčte, že som sa nepredstavil, Fitin, samozrejme Fitin. Kosťa si ma. Mohli ste čakať niekoho iného. Tak ideme. To je hore. To je hore, áno. Joj, to bolo v druhej izbe. Ak si myslíte, chlapi, toto nebude chvíľka. To možno takto ideme piruetovať, tak to bude skôr. Tak. Tak to bude skôr. Pozrite sa. Ale dietko sa poriadne neští. On tu mal nejakú party, kde mu čo nejaký dom čo mu dom rozobrali. Dajte lajky a natočím pokračovanie. Čaute.